Teraz sa pozrieme na literárne obdobia. Tak, ako sa vyvíjalo ľudstvo, tak sa vyvíjala aj literatúra. Človek v určitom období začal niečo zapisovať. Či už to bolo úplne v najstarších obdobiach pri prvých ľuďoch, ktorí vlastne začínali nejakými nástenými maľbami, obrázkami v jaskyniach a tak ďalej. My však sa začneme tým zaoberať až od doby, kedy teda bolo v hre nejaké písmo a text. Takže, aby ste to pochopili, keď si prečítate nejaký román z roku 1950 a potom román z roku 2020, uvidíte tam značné rozdiely. Nie len v jazyku, ale aj v tom, ako bola tá téma uchopená a aká téma sa vôbec rozoberala. Kým dnes môžem písať ako autor o čomkoľvek, môžem písať romány, môžem písať sci-fi, komiksy, môžem sa zaoberať takými tabu témami, ktoré v minulosti teda sa nesmelo o nich písať. Dnes je naozaj voľný trh, môžete písať o čomkoľvek. Otázne je, či vám to teda nejaký vydavateľ vydá. Ale kedysi to bolo inak. Boli nastavené presné pravidlá, presné normy, podľa ktorých autori mohli písať. To, aby ste pochopili, prečo je to dielo tak a tak napísané, mali by ste vedieť, z akého obdobia pochádza, čiže kedy vzniklo a aká bola vtedy spoločenská situácia, čo sa dialo v tej krajine, vo svete, aké mali problémy v tej dobe tí ľudia. Takže tie najstaršie obdobia prejdeme dosť rýchlo, len chcem, aby ste videli takúto časovú os. Čiže staroveká literatúra bola v tomto období. Aby ste si to vedeli tak nejak predstaviť, že naozaj veľmi dlho trvalo toto obdobie. Nebudeme sa o tom nejak bližšie informovať. Myslím si, že tie základy viete a bolo by to nadlho. Prejdeme skôr k ďalším obdobiam. Stredoveká literatúra trvala teda od 5. do približne 15. storočia a vtedy to bolo práve také obdobie, kedy bol vzostup kresťanstva. Pozrite si na také tie príklady, Biblia, legendy, eposy. Čo to znamená? Viete, v ktorom roku prišli Cyril a Metod na Veľkú Moravu? 863. Spadá to aj do tohto obdobia, to vidíte. Čiže bolo to práve obdobie, kedy sa po svete vlastne rozširovalo kresťanstvo, no po svete, myslím tým skôr Európu, a základom bola Biblia. Čiže to bola taká úplne najzákladnejšia kniha. Všetky diela spojené boli práve s Bibliou. Vznikali legendy. Legendy sú diela o ľuďoch, ktorí boli vysvetení alebo považovaní za svetcov a tak ďalej. Eposy takisto z tohto obdobia. Na Veľkej Morave sme vlastne už používali písma Hlaholiku a Cyriliku a prvá slovanská báseň úplne bola Proglas. Toto treba vedieť, pretože to sa týka aj nášho územia, pretože sme boli súčasťou Veľkej Moravy. Potom prišiel humanizmus a renesancia. Pri týchto dátumoch, keď uvádzam storočia, tak nemyslíte to tak, že je napríklad rok 1300 a zrazu sa zobudím, je rok 1301 a úplne zmizlo literárne obdobie a nastupuje iné. Tie prechody boli naozaj také plynulé, akože trvalo to, hej, kým sa vlastne niečo prestalo písať a začalo sa niečo iné. Všimnite si, že stredoveká literatúra sa datuje 5. až 15. storočie, ale humanizmus a renesancia 14. až 17. Čiže už za čias stredovekej literatúry sa začal vyvíjať práve tento smer. Čo je známe o tomto období? Autori čerpali z antických diel, čiže to je tá staroveká literatúra. O čom písali? Písali o každodennom živote nedokonalého človeka, oslava života človeka. Boli tam rozdelené postavy, čiže vyskytoval sa tam kráľ, šľachta, sluhovia, mešťania. Vtedy sa veľmi dbalo na to, že každý človek bol zaradený do určitej spoločenskej kategórie, takže takto vyzerala aj literatúra. Človek tam bol opísaný teda ako nedokonalá bytosť, ktorá má svoje chyby a robí zlé rozhodnutia a podobne. Všimnite si
Humanizmus, slovo human, človek, čiže zamerané na človeka. Čiže človek a všetky jeho nedostatky a podobne. Takým najznámejším spisovateľom, tu som vám uviedla, to je najlepší príklad, anglický William Shakespeare. Keď si predstavíte jeho diela, ktoré určite ste niektoré čítali aspoň úryvky, tak to presne zapadá do tohto obdobia, že keď si predstavíte to dielo, či už Romeo a Júliu alebo čokoľvek iné, tak to tam presne zapadá, že viete podľa toho diela popísať aj tie znaky toho obdobia. Čiže William Shakespeare, najlepší príklad. Ďalším obdobím bol barok, 16. až 18. storočie. Tu bol návrat k stredovekým žánrom. Náboženské texty sa písali, prezdobené texty, zveličovalo sa. Keď si pozriete aj barokovú architektúru, keď si pozriete na internete, tak uvidíte, že stĺpy napríklad na nejakých budovách v baroku boli také prezdobené, prečačkané a takto to vyzeralo aj v literatúre. Čiže veľa sa písalo náboženských textov, ale s každou vetou sa ten autor tak vyhral, že naozaj neboli to také holé texty, ale bolo tam veľmi veľa básnických prostriedkov a naozaj taký až prezdobený text. Čo sa týka nášho územia, tak tu pôsobili teda Jan Amos Komenský a jeho dielo Veľká didaktika. Z názvu vám asi netreba vysvetľovať, o čom to bolo. Alebo Hugolin Gavlovič, Valaská škola, Mravú stodola. To je kniha, v ktorej opisuje také životné múdrosti, napríklad hovorí o včelárstve, ako to funguje napríklad na statku a také rady, ako sa starať o zvieratá, o plodiny a tak ďalej. Keby ste to čítali, tak by ste naozaj veľmi ťažko rozumeli, lebo nie je to jazyk dnešnej podoby, ale možno by to stálo za pokus si trošku toho prečítať, aby ste videli, ako sa komunikovalo kedysi. A boli to naozaj také poučné texty pre ľudí do života. Potom nastúpil klasicizmus, 17. až 18. storočie. Riadili sa heslom cogito ergo sum, čo znamená myslím, teda som. Čiže klasicizmus, keď je niečo klasické, tak to znamená, že má presné pravidlá. To isté, keď máte klasickú módu. Tak viete si pod tým presne predstaviť, že o čo asi pôjde. Hej, dĺžka šiat, farba šiat, materiály a tak ďalej. To isté je v literatúre. Čiže tu presne platili presné pravidlá pre žánre. Žánre sa vtedy delili na vysoké a nízke. Pričom medzi vysoké patrili epos, tragédia, óda a elegia. Tie boli určené vyšším vrstvám a hovorili o takých vznešených témach. Zase hovoríme teraz o žánre drámy, hej, väčšinou. Takže treba myslieť na to, že dráma rovná sa divadlo, divadelné predstavenie. A nízke boli komédia, bajka. To bolo pre chudobu, hej, pre poddaných a chudobných ľudí a zobrazovali v týchto dielach témy bežného života. Z nášho územia taký najlepší predstaviteľ je určite Ján Kolár a jeho Slávy dcera. Tu ste čítali, takže tam by ste si mohli ešte pamätať. Romantizmus. Vo svete sa rozlieval romantizmus v 18. až 19. storočí, pričom na Slovensku v tomto rozpetí. Treba vždy myslieť na to, že to, čo už nejaký smer sa rozvíjal v ostatných častiach Európy, literárny alebo aj už v Amerike, tak na Slovensko tiež dorazilo, ale niekedy až o mnoho neskôr. To boli niekedy aj 10 ročia. Takže to, čo bolo už vo svete, my sme prišli k tomu až neskôr. Romantizmus. Tu veľa žiakov robí chybu, pretože pod slovom romantika si predstavia taký ten súčasný stav, hej, ako že nejaký ľubostný cit a niekto pre niekoho spraví niečo pekné a podobne. Nie, romantizmus v literatúre znamená niečo úplne iné. Takže poďme si povedať, čo sa tam dialo. V romantickej literatúre sa kládol dôraz na city, zobrazovali sa často historické témy,
Veľmi, veľmi často, nechcem povedať, že najčastejšou, ale veľmi často bola témou nešťastná láska. Veľmi často aj túžba po slobode národa. A čo je hlavné, bol tam kontrast medzi výzorom a povahou. Keď sa povie romantizmus, predstavte si, ak ste nečítali, myslím, že ste nečítali, ale možno ste videli, bolo to sfilmované a dokonca aj v takej detskej podobe kreslená rozprávka, Chrám Matky Božej v Paríži od francúzskeho autora Viktora Higa. On sa číta Viktor Higo, nie Hugo. A v tomto diele bola hlavnou postavou Quasimodo. Bol to zvonár. Bol malý, mal veľký hrb na chrbte, do tváre bol škaredý, ľudia sa ho stránili, keď išiel po ulici, tak sa nikto ani na ňo nepozrel, respektíve pozerali sa na ňo s hrôzou a s hnusom. A práve takýto hrdina je najčastejší v romantizme. Takže, keď si pamätáte aj príbeh tej, povedzme, rozprávky, to ste asi videli ako deti, tak Quasimodo sa zaľúbil do krásnej Esmeraldy. Samozrejme, nešťastná láska, hej. A končí sa to síce tragicky, a tak, ale to nie je taký najhlavnejší znak, nemusí to sa to vždy končiť tragicky, ten príbeh. Hlavné je to, že je tam taký rozpor medzi tým, ako tá postava vyzerá a aká vnútorne je. Quasimodo bol síce hrbatý, škaredý, chudobný, bol zvonár, na výzor teda sa nedalo nič nejak povedať, pekné, ale zase, keď sa to týka jeho vnútra, tak bol veľmi milý, bol dobrosrdečný, bol láskavý, obetavý. Takže takto vyzerá romantický hrdina. Áno, nie taký, čo sedí pod balkónom, dievčine s balalajkou v ruke a spieva. Nie, tak si nepredstavujte romantikov. Romantický hrdina je naozaj väčšinou škaredý, má nejaký defekt, napríklad nejakú jazvu na tvári alebo tak ďalej. Alebo je napríklad chudobný, na okraji spoločnosti a má nejaké veľké ciele, veľké ideály, chcel by niečo dobré, ale veľmi často končí tragicky. Proste nepodarí sa mu buď získať to, čo chcel, alebo nepodarí sa mu vyhrať na tou spoločnosťou, ktorej sa nechce prispôsobiť a tak. To je romantizmus. V romantizme nájdeme aj druhový a žánrový synkretizmus, čo znamená toto. Kým v klasicizme v tom predošlom období sme hovorili, že tam boli nastavené presné pravidlá, keď chcel niekto písať nejaký žáner, musel presne dodržať určité pravidlá, v romantizme už nastal synkretizmus, čo znamená miešanie. To znamená, že už sme sa mohli stretnúť aj s veršovaným románom, s liricko-epickou básňou, a treba si zapamätať teda tieto, čo sme si hovorili. Hrdina býva nepochopený, často končí tragicky, bojuje sám proti spoločnosti. Na našom území pôsobili Samo Chalupka, Morho, Andrej Sládkovič, Marína napríklad, Ján Boto, Smrť Janošikova. Tematika Janošika bola veľmi často zobrazovaná práve ako symbol toho, že jednotlivec bojoval proti spoločnosti. Proste, možno nie dobrými prostriedkami, ale bojoval. Takisto Chalupkovú báseň Morho, možno viete recitovať ešte doteraz, je tam jasná taká tá túžba národa po slobode, po tom, aby prestalo to zotročovanie národa, že Slováci chcú byť samostatní a slobodní. Takže toto je romantizmus. Potom prišiel realizmus, ktorý bol na Slovensku v dvoch vlnách, prvá a druhá vlna, ale to budete bližšie na stredných školách preberať, takže povieme si naozaj len také základné učivo zo základnej školy. Realizmus, 19. až 20. storočie, ako napovedá ten názov, realizmus zobrazuje reálne problémy každodenného života ľudí všetkých vrstiev. Kým v tých predošlých literárnych obdobiach sa skôr sústreďovala pozornosť práve na tie bohatšie vrstvy, tak pri realizme je centrom záujmu taký bežný dedinský človek. V prvej vlne realizmu sa viac preberali také národné témy celkovo, ale v druhej vlne už prichádza práve ten život dedinského človeka. Kládol sa dôraz na rozum, čiže veľakrát rozum vyhral nad citmi a tak ďalej. Napríklad môžeme si to
povedať ako príklad, čo ja viem. Žena bola zaľúbená do jednoho muža, ale vydala sa za iného, lebo bolo to rozumnejšie. Napríklad takto môžete brať. Žánre, ktoré sa najviac tvorili, boli román, poviedka a novela. Čo sa týka svetových autorov, tam dominoval Honoré de Balzac a jeho otec Goriot. Bol to francúzsky autor. Balzac bol akože majstrom opisov. Keby ste čítali otca Goriota, tak začne tam opisovať napríklad izbu. A keď prevrátite 40 strán, tak ešte stále tú izbu opisuje. Ako naozaj výnimočne talentovaný autor. A je to vlastne príbeh starého pána, ktorý má nevďačné deti a už je na smrteľnej posteli, keď to zisťuje. Naozaj taká nadčasová téma. Veľmi veľa autorov aj z iných krajín inšpirovalo práve toto dielo. U nás, na našom území, taký najznámejší Jozef Gregor Tajovský, jeho Maco Mlieč, alebo Martin Kukučín, Dom v Stráni, alebo Pavol Orsák Hviezdoslav, Ežov Kolínsky. Takže toto bol realizmus. Dedina, reálne problémy reálnych ľudí. No, potom prišla literárna moderna okolo roku 1900 až 1918. Moderna, takisto názov nám napovedá, že už prišlo niečo moderné, čiže vznikajú mnohé umelecké smery, prevláda lyrika a zameriavali sa autori na svet z pohľadu pocitov. Symbolizmus to je jeden zo smerov literárnej moderny, veľmi často sa používali symboly. Medzi najznámejších slovenských autorov patrili Ivan Krasko a Janko Jesenský. Ďalšie obdobia, ktoré vám ukážem, tak to už je naozaj tak učivo strednej školy, ale aby ste vedeli, že ono sa to nezaseklo, tak len aby ste mali taký všeobecný prehľad. Napríklad naturizmus, to bol prozaický smer, kedy sa písali hlavne novely a poviedky, tak tam sa oslavuje návrat človeka k prírode. A postavy sú delené na kladné a záporné. Najznámejší autori, ktorí si zaslúžia, aby ste o nich vedeli, že žili, František Švantner, Margita Figuli. Potom napríklad nastúpila avantgarda. To je, čo to znamená? Podporovali sa zmeny a pokrokovosť. Čiže zrazu tých smerov, kým pred niekoľko sto rokmi existoval len jeden smer a všetci autori písali proste tak, tak zrazu pri nástupe avantgardy sa tie smery tak rozšírili, že už sa to nedalo ani počítať. Vznikalo veľmi veľa nových smerov a prúdov, takže v podstate tam došlo k takému búmu v literatúre. Čo je tam také dôležité? V tomto období, keďže išlo o prvú polovicu 20. storočia, tak najčastejšou témou boli reakcie na hrôzy vojny a strach z ďalšej možnej vojny. Únik od reality. Čo to znamená? Predstavte si, že existujete v dobe, kedy zúri vojna, ale nie niekde ďaleko, ale priamo vo vašej obci. O čom by ste ako autor písali? No buď by ste písali o tom, aká tá vojna je hrozná, čo všetko zlé vám priniesla, čo musíte zažívať a aké je to strašné. Alebo naopak, budete písať niečo úplne iné. Niečo možno fantasy, proste dielo, ktoré má odpútať práve od toho, čo sa deje, aby si tá myseľ človeka, keď to bude čítať, trošku oddychla od tých hrôz, čo sa deje pod jeho oknami. Toto bolo také najčastejšie. V medzivojnovej literatúre, tu mám chybu, to si nevšimajte, samozrejme, to bolo práve medzi tými rokmi, keď skončila prvá svetová vojna a koncom druhej. Keď skončila prvá svetová vojna, tak samozrejme nastúpila radosť, že už je koniec. Ale takisto ďalšie udalosti, ktoré sa stali, už naznačovali, že nie je koniec, teda, že ešte vojna ďalšia vznikne a samozrejme ľudia mali už obavu, že z toho, čo príde. Takže to medzivojnové obdobie naozaj tam dominovala téma vojny. A potom po roku 1945, tam už to nebudeme rozoberať, pretože tam už bol naozaj nástup všetkého.
v podstate takmer všetkého, čo poznáte dnes. Takže keď pôjdete do knihkupectva, do knižnice, tak už nájdete všetky možné žánre, nové žánre, ktoré kedysi neboli. Naozaj sa to rozptýlilo a tá literatúra už je taká rôznorodá, ako to kedysi vôbec nebývalo. Odporúčam pozrieť si ešte video, ktoré sa zameriava na literatúru a celkovo jej učivá druhého stupňa. A dúfam, že si im čo najviac zapamätáte a budete sa v tomto trošku zorientovať lepšie, ako to vo svete vyzeralo a prečo sa vtedy písalo tak, ako sa písalo.